2. Mikrofon check raz, dwa. Asi takto nejak sa pripravujem v práci, mama. Každý víkend, keď na zadné sedadlo sadám, z okna hudu mávam a na cestu sadám. Možno ti pripadáme ako chlapci v pasci, neboj, iné matky nemali menej starosti jak ty. Ste super rodičia, sú to len moje sračky, že nepoznám nič iné, 4 doby, 4 takty. Nepozeraj si prosím fotky z tých akcií, radši by si ma videla s diplomom isto flašky. My nejsme vyjebané smažky, iba som neobsedel v škole, lebo život je fakt krátky. Vím, že chceš, nech mám rodinu a mám sa krásne, no máš si na čo nebere ten život až tak vážne. Možno už nedlho, ale robím čo mám rád, no tak neboj mami, raz nás možno budú hrať. Bolo to v dobe, keď ešte vládol Mečiar, mala si hlavný job a večer ďalší job na pleciach. V kancli si mala počítač 286, ihličková tlačiareň práve tlačila textiak. Snívali sme džuva mega urvací kus sveta, skurvený hnus prestáť a užívať si peňazí a svetla výslní. A nevyšumieť ako dym, predať 100 000 platní. A pamätám si, ako som ti slúbil, že keď mi kúpiš maj, tak ti kúpim to, čo sa volá limuzína. A ty si mi ho kúpila a ja som do ňoho vrieskal až k zachrypnutým hlasinkám, bez pódií, po pivniciach, bez odposluchov, bez fans. Žiaden big deal, lebo chceli sme byť real. Nemám zlaté disky, preto som rapový príživník. Keby si túto skladbu predsa počula hrať v rádiu, mami krása, preto to vďaka, preto to hrám. Smeta diel, na ktorom sa podkyňam, vieš, že mám Európu rád. Euroskeptik iba ak ide o Európu 2. A po nociach na stage stojím, tak svojsky nesvoj, inak nechcem veľa, neboj. Len raz za čas svet bez ľudí a reštaurácie bez hudby a vegety. V ľavom zadnom bačku mám veľké sny a zvyšky hororáru a do výplaty pár dní. A to pálí, válim v kancli a dúfam, že vo bačku sa to začne páriť. Zabuchol som sa do tejto hry, no nechcem na cudzie dvere mlátiť a preto 8 firme a 16 dávam pre hustle and fitness. Furt sa teším na 10. jak šlak, čísla som vypustil, už sa môžem hrať. Rebrú za vodou jak Kanada, až budú pecky v rotacích, neviem, pořád sme hovara, co spíš potrebujú dotaci. Splácim auto, byt mám v podnájmu ako afora, občas mi vypnú telefon, říkej mi ho ze faktura. Jsem rád, že si píšu texty sám, ne manažer, co smrdí potom lidma, zná příběhy jak kanapé. Nevedu hit parády, stejně můžem zajít na kafé, můj label je jediná věc, které z nás říkám swag. Z rapu si postavím péro, ne vilu, stejně jako ty si radši koupíš pivo, než moji muziku, poslechnu si radši Infio než J-Dillu. Jsem civilní, odsovat ty nikdy, sleduj moji mikinu. Jednou fakt budem obří jako Pink Floyd, seru na řidiče, more spíš na ten Rolls Royce. Stačí mi pivo a na Playboy, na rotace seru, i tak je boyband lepší než Boyzone. Mám auto, mám kde bývať, mám frajerku, som OK. Škoda, že nám chlapci ukradli nápad na boyband. Mohli sme zarobiť jak Take Dead alebo Backstreet Boys. Asi mi neostáva nič, len kopať besný flow. Tato aj tak vypituje CDčka, mati vypituje CDčka. S hudbou sa cítim, ak keby mám 17. Keď sa pustí beat, letím ako severák. Aj tak ma žiadne skurvené rádio nechce hrať. Dali guro pop song, urob hit, jemný beat, pekný text. Urobíš kopu lovou, manažer je zo mňa šedivý. Mám 40 skladieb pripravených na album, no žiadny hit tam nevidí. Mám možno menej fans ako Desmod a Cmorík, no o to viac sú real, chápu ma, vedia čo robím. Nejak neviem vypnúť srdce a inštinkty, sorry. Preto som na tomto tracku s Pepkom, Supom a Vondim. Práve idem z pumpy domov, bol som si kúpiť piva. Zbadali ma dvaja mladí grázli a na mňa kričia Supa, Supa sem a Supa, Supa tam. A ty si pre nás král, pravý underground. A oni ma nepoznajú z rádia, sakra. Nikto ma nepozná z rádia, haha, lebo nás tam nehrajú. No ja by som chcel pre mamu zarobiť dosť peňazí, nech nemusí lietať už do Nemecka za prácou, byť ďaleko od rodiny. Pozri, myslím na teba toľko, že píšem o tom Rími. Ona by to rada chcela počuť svojho chlapca a hovoriť kamoškám, že áno, ja som jeho mama. Pre fanúšikov sme niečo jak posledná bašta, komercia sa im nusí, hovoria nám bacha. Nechceme vás tam, lebo to budete zapredaní, ale čo tak pustiť rádio a počuť naše hlasy, ha? Ja viem, chcete nás len pre seba, ale my chceme byť nezávislí, preto nech vás nehnevá. Počuť nás inde ako na nete, lebo keď nebudú papiere, tak možno skapeme a potom nebudeme ani tam, ani nikde. Keď to skončí, chcem mať dobrý pocit, že ste stáli pri mne, tak ako otec, mama, moje ségry, moji felas, lebo tí mi veria, keď prerazím, tak sa tešia. Milí fans, toto je pre vás SUPA, moja reč, boyband, Modré hory a ja spôsobím.
pustiť ďalšiu skladbu. Bitch!